Študoval som personálny manažment a pracoval ako konzultant v oblasti ľudských zdrojov. V reálnej praxi som zistil, že veľký nesúlad medzi tým, ako je školstvo nastavené, a tým, čo firmy naozaj potrebujú. Mladým ľuďom chýbajú najmä základné mäkké zručnosti, ktoré sú neoddeliteľnou časťou leadershipu, a to som sa rozhodol zmeniť. Študovala som andragojku, vedu o výchove a vzdelávaní dospelých. Zaujímala som sa najmä o zážitkové metódy vzdelávania. Túžila som mať prácu, ktorá bude mať hlbší zmysel, bude zábavná a zároveň kolegovia budú mojimi najlepšími priateľmi. Vždy som chcel v živote robiť niečo zmysluplné a vzdelávanie mladých ľudí mi to splnilo. Našiel som platformu, v ktorej sa môže realizovať ktokoľvek s dobrým nápadom. Zaujala ma nielen svojím poslaním, ale aj ľuďmi, ktorí v nej pôsobia. Počas môjho štúdia som sa zúčastnil viacerých zážitkových kurzov, ktoré mi veľmi pomohli v mojom osobnom rozvoji. Bolo to niečo úplne iné, veľmi intenzívne a veľmi odlišné od toho, čo poznáme zo školských hlavíc. Keď ma Jano oslovil, či by sme takéto medzinárodné programy nechceli robiť, neváhal som ani sekundu. Ako študent na strednej škole som sa v Amerike zúčastnil mesačného leadership programu, ktorý ma veľmi ovplyvnil. Keď som prišiel domov, zistil som, že takéto programy nikto nerobí, a preto sme sa spolu s priateľmi rozhodli založiť Orbis Institút. Nakoľko si myslíme, že práve mladí a vzdelaní ľudia ovplyvňujú budúcnosť spoločnosti, je pre nás prioritou vzdelávania a osobný rozvoj mladých ľudí. Orbis Institút je nezisková organizácia, ktorej chod je financovaný najmä zo zdrojov z našich vlastných podnikateľských aktivít, ako aj z aktívneho fundraisingu. Našou nosnou témou je leadership. Pod leadershipom rozumieme rozvoj zručností, ktoré si môže naozaj každý rozvíjať. Ide najmä o rozvoj kritického myslenia, vedenia ľudí, základné komunikačné zručnosti, emočná inteligencia a mnoho ďalších. Sú to zručnosti, na ktoré sa veľmi často zabúda a pritom sú veľmi dôležité pre každého z nás. Ďalším našim projektom je projekt Bike Lab. Realizujeme ho na základných a stredných školách a snažíme sa rozvoj kritického myslenia na tému energie a životné prostredie. Rovnako sa snažíme o popularizáciu záujmu štúdia technických smerov. Zavádzame zážitkové vzdelávacie formy práve do predmetov, kde to nie je úplne štandardné. Orbis pomáha iným organizáciám pri rozvoji vzdelávacích aktivít. V minulosti sme mali viacero netradičných projektov, ako napríklad vzdelávanie mamičiek na materskej dovolenke, seniorov, detí, Rómov, a nebránime sa ani budúcim spoluprácam.